Čiže ahojte, dneska sa ideme spoločne pozrieť, ako vypísať prihlášku na lekárskú fakultu do Košíc. Takže v prvom rade sa musíte dostať na túto stránku, ktorú vidíte vo videu, študijné programy upš.sk. Presný odkaz nájdete dole pod videom. Následne si scrollneme nižšie a nájdeme presný odkaz na dokument od UPŠ-ky a tento si rozklikneme. Po rozkliknutí tohto dokumentu budú nás zaujímať povinné prílohy, časť povinné prílohy, kde nájdeme jednak potvrdenie o zdravotnej spôsobilosti formulár. Ten musíte si stiahnuť a ísť za lekárom a vypísať ho. Ten vám musí dať potvrdenie o vašej zdravotnej spôsobilosti a takisto si môžeme uložiť, že budeme potrebovať na konci pridať ku prihláške potvrdenie o úhrade poplatku za prijímacie konanie. Toto potvrdenie o úhrade nájdeme v našom internetovom bankovníctve, ktoré pri každej platbe máme niečo také ako PDF formát tejto faktúry alebo niečo také. Toto treba stiahnuť a priložiť k prihláške. Ako, čo, kde, ukážeme si za chvíľočku. Ďalej si môžeme uložiť tieto údaje. Poplatok za prijímacie konanie. V našom prípade budeme riešiť elektronickú prihlášku, teda budeme platiť 30 €. A takisto si môžete uložiť platobné údaje. Teda tam je IBAN, SWIFT, konštantný symbol, špecifický symbol a variabilný symbol a správa pre prijímateľa. Všetko toto si môžete uložiť, bude nám to treba neskôr vo videu. Následne sa dostaneme na stránku Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Na tú stránku sa dostaneme štýlom, že napíšeme do Google proste Lekárska fakulta upš.sk a rozklikneme tú ich stránku. Na stránke nájdeme banner uchádzači, ten si rozklikneme. V uchádzačoch je dôležité následne rozkliknúť Študuj u nás. Keď rozklikneme Študuj u nás banner, tak scrollneme jemne nižšie. Tam by malo byť takýto nadpis e-prihláška. Tento nadpis má interaktívny link, na ktorý klikneme a dostaneme sa na tú stránku, kde budeme podávať tú našu konkrétnu prihlášku. Dostaneme sa na túto stránku, na ktorej je potrebné sa zaregistrovať a prihlásiť sa. Registrácia nie je nič ťažké, nie je nejaká ťažká, bude treba iba nejaký e-mail zadať, meno, priezvisko a heslo a následne sa prihlásiť cez tieto údaje, ktoré sme vlastne vyplnili. Bude možno potrebné pri prihlásení alebo teda pri registrácii potvrdiť svoj e-mail, teda kliknúť na odkaz, ktorý vám príde vo vašom e-maili. Následne, keď sme sa zaregistrovali a prihlásili na tejto stránke, tak ideme podávať presne na tú našu prihlášku. Ako to urobíme? Najprv si vyberieme stupeň štúdia. Stupeň štúdia musíme vybrať 1.P/D/1.2. stupeň štúdia. Teda hneď tú prvú možnosť, ktorá nám vyjde po rozkliknutí, vyberte stupeň štúdia na tej základnej stránke tej prihlasovacej stránky. Ak sme to zadali, ako vidíte na obrazovke, tak dáme iba hľadať. A vyhodí nám rôzne ponuky, rôzne fakulty, filozofickú, prírodovedeckú, lekárskú fakultu a rôzne iné. A nachádzajú sa vľavo, ako vidíte na obrázku, na ľavej lište. A na tejto lište rozklikneme iba lekárska fakulta. Potom, čo rozklikneme lekárska fakulta, vyberú sa nám odbory, ktoré môžeme študovať. Nás bude zaujímať doktorské zubné lekárstvo a doktorské všeobecné lekárstvo. Tí, ktorí z vás chcú ísť na zuby, tak si dajte zubné lekárstvo. Tí, ktoré chcete ísť na klasickú medicínu, tak na všeobecné lekárstvo. Rozkliknete si, to zase sa nachádza na ľavej lište. Sa nachádzajú na ľavej lište tieto možnosti. Následne, keď klikneme na všeobecné lekárstvo napríklad, tak musíme si vybrať konkrétne slovenský jazyk, teda keď chceme študovať v slovenčine, keď v angličtine, tak anglický jazyk. A
práve si vyberieme tú našu prihlášku a dáme do aktovky, vložiť do aktovky. No a ak scrollneme vyššie, tak uvidíme odkaz na moja aktovka. Moju aktovku odkaz si musíme rozkliknúť. Následne klikneme na nová prihláška a potom klikneme na tlačidlo hotovo. Tu sa dostávame k konkrétnemu vyplňaniu prihlášky. Musíme zase kliknúť na tlačidlo vyplniť a dostávame sa k tomu, že budeme vyplňať naše osobné údaje. Tu nám dáva možnosť táto naša stránka, e-prihláška, že môžeme si prevziať údaje z žiackej knižky EduPage. Ja to odporúčam urobiť, lebo je to relatívne jednoduché a veľa údajov nám to stiahne a nebudeme musieť vyplňať a strácať čas. Ako to urobíme? Klikneme na tlačidlo áno, následne sa dostaneme na takúto stránku, kde nám píše EduPage stránka, prihlasovacie meno a heslo. EduPage stránka, v podstate, ako ju nájdeme, alebo čo to je to URL, adresa vašej školy. Ja som to skúšal. Ak dáte do vyhľadávania meno na vašej školy a za tým EduPage, tak vám nájde nejaký odkaz na vašu školu a práve to URL, adresa, ktorá sa nachádza hore, je tá adresa, ktorú tam treba zadať. Väčšinou to má tvar názov školy, .edupage.org. Tak toto je väčšinou to, čo tam máte zadať. A samozrejme vaše prihlasovacie meno a heslo na váš EduPage. Po tomto procese vás čaká vyplnenie 10 strán rôznych osobných údajov. To už nechám na vás, väčšinou sa pýtajú na veľmi jednoduché veci. No a na 9. strane alebo podstrane pri tých vyplňovaní osobných údajov budete mať pod tému prílohy a tam máte viacej rôznych podtém, ktoré treba, alebo tá podtém rôznych dokladov, ktoré bude treba poslať, ale ako sme si pozerali na začiatku, jediné, čo treba poslať na lekárskú fakultu, je doklad o zaplatení poplatku a lekárske potvrdenie. Maturitné vysvedčenie prikladáte až konkrétne, keď prídete na prijímačky a žiadosť o modifikáciu prijímacej skúšky budú môcť použiť napríklad tí z vás, ktorí máte nejaké špeciálne potreby, napríklad s časom a tak ďalej. Nemusíte to vyplňať hneď, stačí to preskočiť a na konci sa nájdete možnosť prílohy a také pero alebo ceruska, ktorú treba rozkliknúť a pridať tam tieto dve povinné prílohy. Potvrdenie o zaplatení, ktoré nájdete vo svojom internetovom bankovníctve a následne ešte to potvrdenie od lekára o zdravotnej spôsobilosti, ktoré treba ísť dopredu vybaviť pri lekárovi, lebo tam bude treba jeho pečiatku. No a ak budete mať vyplnenú tu všetky údaje, všetky konkrétne prílohy, tak môžete potvrdiť vašu prihlášku. No a potom, čo podáte prihlášku, tak by vám mal dôjsť na váš e-mail do pár dní nejaký takýto e-mail, ako vidíte na obrazovke.